Zahrajme si piškurky. Som single player a ak sa mi to podarí poraziť, budem mega šťastný a ty tak aj odber. A napíšeš mi, či máš rád piškurky. Poďme na to zľava. Dobre, vždy tak klikaj takto. Teraz dáš tu a teraz si vyhral. No aj tak som vyhral, aj keď som sa pomýlil, vyhral som, poďme druhé kolo. Máme 3 viny. Tuto vždy takto z kraja začať je najlepšie takto. Musíš tuto poriešiť. Teraz, aby nevyhral on. Dobre, teraz bude remíza, nevadí. Idem ja. Dajme z hora. Dajme takto. A vyhral som, to bolo jednoduché. A posledné, ak sa mi podarí dať 3 víťazstva, budem mega šťastný. Teraz skúsme stred. Tak. Teraz bude remíza. Nevadí, poďme ešte jedno víťazstvo. Chcem ešte jedno víťazstvo. Najlepšie je tu z dolu začať. Teraz to dáš tu. To som si vôbec nevšimol. To som si absolútne nevšimol. Tu. Vľavo dole dáme do stredu. Teraz bude opäť remíza. Vyhral som! Nevšimol si môj ťah, takže som vyhral 3 víťazstva sebou. Ty mi napíš, či máš rád piškôrky, či to rád hrávaš a nezabudni dať like aj odber.